Čaute ľudia, tu je Eritrio a vítam vás z nového videa. Dneska to bohužiaľ nebude dobré video, keďže mám zlú správu. Končím s YouTubeom, áno. Nebola to dlhá cesta, ale bohužiaľ nedarí sa mi, ľudia mi nedávajú lajky, komentári, odbery, takže končím. Ale nie, čo ste, 1. apríl, haha, určite ste sa nachytali, povedzte mi, že ste sa nachytali. Dobre, ale aspoň mi k videjku. Dneska som si tu znova prichystal dve prestíže, ktoré by som rád dal. A to je na bohovi, na ktorom mám ostávať 12 trofej, a to isté na Willow. No, budú nám stačiť na hra, pokiaľ budeme druhý. Nič iné nám nestačí. Vlastne prvé, no ale to neviem, či nám. A ešte som sa vrátil k veci, ktorú som robil mimo kamery, ktorú som zabudol načiť. Kúpil som túto oferku, čo tu bola. Celú som ju vykúpil. A teda ešte si asi všimli, že mám to krásnu profilikonku. Áno, ja som to kúpil hlavne kvôli tej profilikonke, ale aj kvôli tomuto absolútnej kinopinu. Takže to som vám chcel povedať. A počas tohto videa sa aj porozprávame o mojich plánoch a dúfam, že sa bude páčiť, takže poďme na to. Takže môj plán do budúcna, ja aj rád spievam, takže možno keby sa vám páčil content, že nejaké pesničky by som naspieval, alebo proste nejaké pesničky by som naspieval, a potom nejaké hry ako Roblox, Minecraft, Geometry Dash. Keď chcete tieto ostatné veci ako Bravoko, tak určite napíšte komentár. A aby som vedel, no, že či chcete, či nechcete tieto videjka. A veľmi pekne ďakujem za odbery, ktorých je zatiaľ málo, ale som za nich veľmi šťastný. V tejto chvíli točenia, keď točím toto video, tak máme 8 odberateľov a 1400 na jednom shorte, čiže ja som úplne kúkal, že doletí jak to, že ten short má 1400 zhľadnutia, ale ostatné majú takže do 100, alebo okolo 100. No, takže som veľmi rád, neviem ako sa to stalo, som veľmi rád. No, takže tak. A prosím vás, píšte komentáre, potrebujem natočiť to video s tým trestom, ktorý ste mi ešte nikto nenapísali, a veľmi rád by som to splnil. No. Takže tak. A taktiež, no, tie live streamy. Nie, doriť si. Dobre, takže ideme ešte nahoru. A taktiež tie live streamy. Videl som, že niektorí youtuberi proste natáčajú, točia live streamy, aj keď nemajú 50 odberateľov, hej. Tam jeden typik mal proste 38. A nechápem ako, proste, keby náhodou takto vedel, prosím, napíšte mi to, bo ja nechápem tomu ako. Takže bol by som rád, keby ste mi psali, ale ja už toto potvrdenie, alebo neviem, chcem nazvať, že či tam sa dáva telefón, či to už mám, keďže môžem už robiť aj miniatúry, či to už mám. Ale potrebujem 50 odobrateľov a to nemám. Takže dúfam, že sa to podarí, áno, a že dostaneme sa na tú hranicu, za ktorú by som bol veľmi vďačný. Fakt. A keď som začínal točiť, tak ja som si nemyslel, že vôbec taký odobrateľ by mať, keďže vlastne nemáme skoro žiadny z tých predčíc. Tak to nie je dobré. Musím byť tretí. Dobre. Keďže nemáme nejaký extrémny strich a nejaké extrémne nabudené videá, hej. Ale snažím sa. Robím to s láskou a to dúfam, že to je najdôležitejšie. To video bude možno trošku dlhšie, áno, to nevadí. A dúfam, že si ho aj tak užijete. A teraz som zase mŕtvý. Nie, Liti, čo robím?
No dobre, vrátim sa k vám, keď budem vyhrávať nejakú hru, áno? Dobre. Dobre ľudia, takže dal mi to botov, takže zabijeme tohto gasa a máme to. Našťastie mi to dal botov. A one with nature. Yes. Dobre. Tak a môžeme ísť na tú ťažšiu časť asi, keďže no výlov je výlov. Ale keď som dával na tieto trofej, aké ich mám teraz na ňu, tak bolo to na tejto mape celkom ľahké. Ale nikdy neviete, keď na vás skočí Garabok ide pokto a vy nemáte ultinu. Proste no, nedokážete sa obrániť. Ale keď máte ultinu, tak ste celkom safe proti Mortisovi, proti Garovi, Tovi, tak yes, kill. Dobre, a Edgar. Aj, sa mi to trošku. A dobre, tu by som mal zónu pohode. Nie. Nechaj ma. Nemusím. Nie, no prdele. No, minus 3. Dobre, vrátim sa k vám, keď budem mať zase jednu hru od toho. Takže zase sme jednu hru od toho. Ostávajú nám 4 trofej. Dúfam, že to už teraz dáme. Tak, ideme sa to pokúsiť. OK. Taký brawlery, zaujímavý, počujeme. Zase tu Surge, ktorý bol úplne kyslý, ten Surge, proti ktorému som hral minulú hru, ktorú ste vy nevideli. Teraz som skončil druhý. Yes, mŕtvy. A ešte možno si nevideli, nie ten pin. Počkajte, nabije sami. Aká teraz? Absolutné kino. Vrchol kinematografie. Haha. Ten Spikeov skin, to je taký hrozný, ale zhriem si extrémne dobrý skin. Poď. Hop. Hihi, bye bye. Nie, jak ten, že nezomrel, to nemyslíš vážne. Taký fail. A dobre, už skakal. No. Tak sa mi to páči. 4 trofej potrebujeme, čiže potrebujeme 4. miesto. No, už bol len jeden. A máme to. Yes, je to tam. A teraz ešte môžeme dohrať také lepšie miesto trošku, nie? No, dobre. Hop. Yes, dole. A možno zobrať tento power ešte. Vrchol kinematografie. Oho. Ja milujem tebe. Buďa. No, nevadí. Ale je to tam. Máme ďalší prestíž. Keď je to title is in your head. To tiež je veľmi dobrý title. Čiže ďakujem za pozornosť a uvidíme sa ešte pri nejakom šorte. A asi tak, takže majte sa.